9 rokov som na voľnej nohe, robím hlavne marketingovú komunikáciu a vizuálnu komunikáciu. Oslovila ma kamarátka Nikita, ktorá vyrába tašky na Slovensku s tým, že urobili sme dôkladný prieskum, zistili sme, že je nedostatok kvalitných slovenských vecí na trhu. Little Monster je detské oblečenie, ktoré je vyrábané na Slovensku. Postupne sa cez detské oblečenie chceme prejsť cez školské tašky až k notebookovým taškám. Opäť je to založené všetko na slovenských veciach, slovenských slovách, citoslovciach, kde typograficky vlastne vytváram podklad na potlače. Jeminé, jim, iné po česky. Ten je opäť o tom, že by sme nemali sa príliš tlačiť do hypermarketov, ale skúsiť zájsť do svojej záhrady a niečo tam nájsť, pretože to, čo kedysi bolo považované za normálne jedlo, má dneska nálepku bio. Tým sa zaoberám vizuálnou komunikáciou, je toho celkom dosť. Toto je architektonická skupina z Bratislavy, s ktorou robím, že robím aj interiéry a zároveň tvorím im ako klientom vizuálnu komunikáciu. Na ďalších slajdoch bude v zásade len prezentácia mojich prác. Toto bol darček pre HAV k prvým narodeninám, ktorý som robila plagát. Podobný projekt, nie je to zrovna hub, ale je to niečo oveľa menšie, sa otvára v Bratislave. Všetky projekty majú jeden spoločný prívlastok a to je ten, že sa treba zameriavať hlavne lokálne, lebo keď poznáte najdôkladnejšie tú krajinu, z ktorej ste, tak potom môžete expandovať, ale je to oveľa jednoduchšie. V zásade momentálne hľadám ďalších a ďalších ľudí na spoluprácu, lebo tým, že robím veľa vecí, tak každé ráno sa zobudzam s tým, že mám nové nápady a v zásade nemám s kým robiť.